Ahojte, dovolte mi, aby som vás privítal pri novom videu tu na mojom YouTube kanáli a tentokrát budeme loviť z mojho starého člna z Karolíny. Túto možno tí, čo ma dlho sledujú, tak poznajú túto loď, tento bývak za mnou maskáčový. Po dlhom čase som zobral túto loď, tak povedať, oprášiť a som zvedavý, že či prinesie šťastie. Budeme loviť na trhačky, máme už celkom pokročilý čas, rozhodol som sa, že teda natočím tento lov. Poďme to rýchlo spraviť, porobiť, pripraviť tak, aby sme boli na večer ready a dúfam, že príde nejaký záber. Tak, let's go! Tak priatelia, vy tu už asi môžete trošku vidieť, čo mi tu leží pri nohách. Je to dačo, neskutočné. Neskutočná ryba. Tá šírka tej ryby, to je dačo strašné. Je to tam. Nechápem. Neviem ho dvihnúť. Vôbec nechápem, priatelia. Taká šírka ryby. To je. Pozrite sa. Toto je to. Fú, neskutočná ryba, chlapci. Neskutočná. Mám čo robiť. Fú. To je ryba. Nedala mi nič zadarmo tá ryba. To bol súboj. Doskol. Neskutočné. Priatelia, neuveriteľná ryba. Neuveriteľné. Fakt. To je... Čo viac si prijať.
Brutál. Po nezodpovedných rybároch čo? Samozrejme trhačka. To je katastrofa, toto nenávidím, keď to ľudia nechávajú toto na stromoch. Potom nás všetkých škatulkujú, všetkých sumčiarov, ktorí to tam takto nechávajú. Zapletie sa do toho vták alebo nejaké druhé zviera a potom to tak vyzerá. To odtrhnúť. Tak tu som našiel veľmi dobré miesto, avšak samozrejme po predošlých rybároch nechá tá trhačka. Prosím vás, apelujem na vás všetkých. Dajte si tú námahu, už keď ste to tam vyviazali, tak prosím vás, aj si to odtrhnite. Je to taký problém. Zapletie sa do toho vták, potom nás sumčiarov za to hejtujú, že to tam nechávame, že neviem čo. Takže treba si po sebe a náležite vyčistiť miesto, keď chytám na trhačky. Nenechávajte to prosím na tých stromoch. Prvé miesto som vybral kúsok proti prúdu od zakotvenej lode. Není tu ani nejaká hĺbka, ale je tu takýto krásny ker, pod ktorým by sa ten sumec či už mohol ukrývať, alebo sa tam bude ukrývať nástrahová rybka, za ktorou on pôjde, bude sa ju snažiť uloviť na večer. Je tu tišina za tým krom, takže podľa mňa toto je veľmi, veľmi dobré miesto, kam ten sumec môže prísť a kde ten záber môže prísť. Sem použijeme systém na pevno s takýmto umlenkom 10 gramovým a s karabínou. Prečo na pevno? Pretože lovím proti prúdu a tým, že je to proti prúdu, musel by som sem dať buď silný trhací vlasec, aby som ho len tak neodtrhol, pretože keď mi ten sumec zaberie, klasika, otrhne trhačku, celá šnúra padne na vodu. Pod vodou môžu byť rôzne prekážky, kam tá šnúra sa môže dostať a potom strácam ten kontakt s tým sumcom. Aj pri zábere strácam ten kontakt s tým sumcom, celé je to na voľné a ryba sa môže vypnúť. Takže ono to bude napevno, cez takúto karabínu to povedie a ten sumec, keď zaberie, tak automaticky, keď sa zoberie dole prúdom alebo hore prúdom, vždy bude ťahať stievky, bude tam ten kontakt, bude tam ten kontakt s tou rybou a v drvivej väčšine prípadov sa tá ryba nevypne a v drvivej väčšine prípadov mi nevojde do nejakej prekážky alebo niekam, pretože zase je to napevno, napriamo, takže je to oveľa lepšie. Tento systém mi vyhovuje. Čo je nevýhoda, že teda každýkrát človek musí ísť na čln, ale tak v takýchto podmienkách a proti prúdu, keď človek loví na neprístupných miestach, kde sú nejaké prekažky a podobne, tak vždy ten človek ide na ten čln, takže vždy sem prídem, odopnem, zdolávam. Takže taká malá rada, mám to takto spravené, mám tých umleniek veľa,
Takže ešte čo by som možno poradil, nikdy nedávajte na to umlenko, na tú šnúru nejakú extra hrubú, pretože nikdy neviete, môže sa stať, že sa vám to premotá alebo niečo, a už sa mi veľakrát stalo, že mi odtrhol sumec tú šnúru, a lepšie ako keď odtrhne tú šnúru z toho umlenka, ako keď vám utrhne vašu šnúru kmeňovú alebo šokovú. Takže dávam tam takú, môže to byť 0,50 približne cca, takže nedávam tam nejakú hrubú, lebo môže sa to stať, že hoď čo, nejakým nedopatrením sa vám to tam premotá. Čiže je to napevno, takže treba na to dávať pozor. Dobre, idem to vyviazať, už príliš veľa kecam, ide za chvíľu, už ide večer, takže let's go. Hĺbku tu mám približne 2 metre, 2,10 metre. Není to nejako veľa, ale úplne to postačuje aj na veľmi veľkú rybu, takáto hĺbka. Mám to pripravené. Vždy, keď idem vyvážať prúty, najprv si porobím, lokalizujem si miesto, lokalizujem si, kde môžem chytať, spravím si takú perspektívu, rozmiestním si takto miesta, že kde budem loviť. Tu môžeme loviť na 3 prúty, takže rozmiestním si 3 prúty strategicky, aby boli dostatočne od seba, aby som vlastne prechytal väčší úsek, a či už chytal napríklad plitšiu vodu, alebo naopak z jednou hĺbšiu vodu, z jednou prúd, z jednou tišinu. Takže takto to treba spraviť, aby človek maximalizoval ten úspech, ktorý sa dúfam, že dostaví. Ideme na ďalšie. Obrovská.